Je tam taký problém, že každý deň asi 2 týždne polícia zaistila, obmedzila na osobnej slobode a znova prepustila a nasledujúci deň znova zaistila, znova prepustila a nevieme dôvod. Neexistuje jedno písomné rozhodnutie o zaistení osoby, ktoré nie sú. Ja vám viem dať iba jedno doporučenie. Ak oni sú niečím nespokojní, majú obrovské množstvo možností. Nemajú, nedostali ani jeden telefón na rodinu. Vidíš, teraz nehovorím o tom, že sú vo väzbe. Ja neviem, či sú. Nás by skoro sa tu zaujímalo, v tej väzbe. Dostali. Čiže verte to tak, že túto situáciu vám nepomôže vyriešiť, lebo o tom ani minister vnútra nerozhoduje, ani nebere do väzby, to robia prokuratúry, ani nerozhodujú. Prokuratúry ich zaistujú vtedy, keď niečo konajú. Ale to tiež nerobí minister. Ale vám skúsim vám dať aspoň jednu takú vec, aby do budúcna, lebo oni majú konflikty s policajtami pravidelne. Ale prečo? Riešili ste, skúmali ste prečo? Vydržte. Základná vec, ktorú si podľa mňa treba dať pozor, sú dve. Prvá je tá, že poďme sa rozhodnú protestovať, tak na Slovensku je najliberálnejší zákon v súvislosti s protestovaním. Treba to oznámiť obci. A obec povie. Obec ne práve, že vám to povie. Tak ako vám to dovolila obec tu. Neriešme toto, riešme mojho brata Chlebika. Vydržte, dostaneme sa k tomu, ak mi dáte aspoň jednu minútu, tak to bolo všetko. Čiže keď vy ste tu teraz protestujete, tak ste si dali žiadosť na Staré mesto, aby ste mohli protestovať. A Staré mesto vám to dovolí. Toto oni, a ešte oni sú len dvaja, myslím, z toho kraja, ktorí pravidelne, toto oni nerobia. Veľmi často to porušujú. Napriek tomu to polícia vždy tolerovala a nechala ich na mieste protestovať, aj keď to mali bez povolenia. Pokiaľ neporušili ďalší zákon, ako len zákon o zhromažďovaní. Prečo ste si vypožiadali, že tu môžete protestovať? Lebo ste chceli dodržať zákon, preto ste požiadali. Keby ste nepožiadali, tak by ste tu nemohli byť. A policajti by predviedli aj vás, tak ako predviedli ich. A k tomu ešte pridáte nejaké porušenie zákona, čo aj predtým tam nejaké boli, si nepamätám aké, len viem, že v tej jednej správe som sa to dočítal, čo si pamätal. Tak samozrejme, potom už automaticky vás posudzujú podľa toho, že už ste pred mesiacom porušili, pred 2, a potom súd rozhoduje práve v súvislosti s dostahom. Čiže to, kedy pustia, to vám ja samozrejme neviem, to neviem vydaviť. Ale čo vám poradí, keď sa nedožaduje... To si oni zle, totiž to veľmi zle vykladajú, viete? Tá sa používa len vtedy, keď sa niekto snaží demontovať systém. To znamená, keby sme sa mali stať súčasťou Maďarskej republiky, Ukrajinskej, Poľskej alebo hociakej inej, tak vtedy môžu. Ale to nie Pán je minister, dôvod teraz na to. dovolte Danka. Teraz pár slov, jaké dovolíte. Ešte posledný zón, už budete hovoriť. Čiže keď chcete a majú nejaké neriešené problémy, ja som od nich v živote žiadny list nedostal. Pamätal by som si tie mene. To znamená, že dovolte tam. sedíť, keď sa chcete stiažovať, že niečo nemáte v poriadku, že chcete mať niečo lepšie. Tak prečo, keď vedia ísť pred parlament, veď môžu napísať aj ministrovi a my zistíme.